sa vyvaluje v posteliach. A nepočuli ste budíček? Počuli. Na nič som sa nepýtal. Nástup! Za trest nedostanete raňajky. Pred obedom bude tvrdý výcvik, na obed len voda a suchý chlieb a po obede si pol dňa posedíte v base. Spať pôjdete bez večere. Ja vás naučím. Rozchod! To je už priveľ aj na takú Ježibabu, ako som ja. Úbohy vojačkovia. Ako by som im len mohla pomôcť. Aha! No počkaj, zlý generál, veď ja ti ukážem. Nebudeš ty viacej takto chlapcov trápiť. Ak to nepôjde po dobrodky, musia pomôcť dáke čary. Veď som nejaká diplomovaná Ježibaba. Táto dobrá medicína všetkým vám pripomína moju silu a môj darmo ruky spína. Kto je zlý a špina, čári mári fuk a čári mári fuk a bum!